Krásny deň, ahojte, zdravím vás tentokrát takto skôr. Takže dajte mi vedieť, či ma niekto vidí, počuje. Ja sa pre istotu pozriem tiež do skupinky. Tentokrát som vybrala takú dosť rýchlu tému, také rýchle zhrnutie na by som povedala, že je toto obdobie. Dobre, takže ja sa vidím. Tak dúfam, že ma je aj počuť. Takže vybrala som teda takú tému, ktorú si myslím, že takto na koniec leta alebo koniec prázdnin je taká dosť aktuálna. Vybrala som to práve preto, že nám končia fakt, že fenomenálne akcie. Niektoré máme len tento mesiac, niektoré nám už bežia v podstate celé to leto. A nie preto, že by boli v akcii, ale práve preto, že by som vám chcela tak troška prehovoriť do duše a aby sme pochopili, že veľmi dôležitá je prevencia a veľmi dôležité je nepočkať na to, kým nás už bude niečo trápiť a potom hasiť nejaký ten problém, alebo väčšinou už vtedy píšete, keď už teda sa niečo deje, že čo by som doporučila, keď je to a to. No a práve preto som zvolila práve tieto produkty, ale je ich o mnoho viacej. Nejdem teda naťahovať čas. Prvá vec, čo tu mám, je Zlatofit. Ja by som povedala, že je to jeden z našich veľkých pokladov. Okrem toho, že teda máme ho teda do konca mesiaca v 25% zľave. Taktiež mám k nemu zlú správu, že na našom trhu už tento výživový doplnok dlho nebude, takže až ho používate, poznáte, tak si tie zásoby skutočne spravte. A ak neviete, na čo by vám bol, alebo prečo by ste si ho mali zasa vybrať vy, je práve preto, že je to výživový doplnok, ktorý je určený na močové cesty, ľadviny a celý ten urogenitálny systém. To znamená, keď riešite všetko okolo tých ženských vecí, či už nejaká podpora otehotnenia, či už možno nejaké tie zápaly opakujúce sa a tak ďalej, všetko je to prepojené, vrelo doporučujem. Má to úžasné zloženie. Je tam zlatobil, ligurček, morská riasa tam je, jód a vitamín K2. Tak by som vám povedala, že ako si to tak jednoducho predstaviť. Predstavte si vaše obličky ako taký filter v dome. To znamená, že filtruje vám vodu, aby ste mohli piť čistú vodu. A aj vy viete, že ten filter je potrebné z času na čas vymeniť, vyčistiť, proste dopriať mu údržbu a nepočkáte na to, kým sa vám ten celý filtračný systém proste zrúti a musíte volať inštalatéra a proste celú vodu vám musia rozsekať. No je to takisto aj v tom našom prípade. Práve tento komplex nám vie pomôcť k tomu, aby tie naše urogenitálne orgány všetky fungovali tak, ako správne majú, a tým vieme vlastne zabrániť rôznym ťažkostiam. Vieme, že zlatobil a aj ligurček sú tradične spájané so starostlivosťou o tie naše močové cesty. Jód, ktorý obsahuje, pomáha k tomu, aby sme mali znormalizovanú funkciu našej štítnej žľazy. K2, tá zasa udržiava taký normálny alebo teda dobrý stav našich kostí, čo vieme, že my ženy po určitom veku si musíme dávať fakt, že veľký pozor na tie naše kosti, aby sme predchádzali nejakému tomu rednutiu, osteoporóze a tak ďalej. Takže určite za mňa je Zlatofit hlavne o pravidelnej starostlivosti, aby sme predišli akýmkoľvek problémom, čo sa týka práve týchto našich orgánov a sú úzko späté práve s tými našimi ženskými orgánmi. Ďalší doplnok, ktorý som zvolila, je tentokrát čaga s mumiom. Je v 30% zľave, je to skvelá možnosť ho vyskúšať alebo opäť si doplniť zásoby, keďže je to komplex, obsahuje to čagu, mumiu a aróniu. Možno nájdete všetky tieto tri doplnky, že si ich kúpite osobitne, ale práve tu máme spravený vynikajúci komplex. Čaga vlastne prináša beta-glukány a ďalšie bioaktívne látky. Mumio je vlastne zdrojom minerálov a stopových prvkov a arónia obsahuje vlastne polyfenol a takto vytvárajú takú, by som povedala, takú skvelú výživovú bombu pre naše telo. Opäť si to môžeme predstaviť ako napríklad dom, v ktorom žijeme.
alebo teda byt. Staráme sa o neho, fungujeme v ňom, varíme, perieme, žehlíme, upratujeme, občas sa niečo rozleje, musíme to upratať. No a presne tak, isto sa potrebujeme starať aj o to naše telo. Tiež je to taký domček, schránka, ktorý nám každodenne funguje, pomáha občas cez ťažšie obdobie, ľahšie obdobia, ale vždycky potrebuje tú našu vnútornú starostlivosť, tú našu vnútornú oporu a práve až chceme dopriať takú dlhodobú starostlivosť o náš organizmus, tak by sme mali práve využiť silu týchto zdrojov, ktoré máme v tomto výživovom doplnku. A nečakať na to, keď príde to obdobie a povieme, že sa necítime dobre, že niečo proste nefunguje v tom našom tele správne. Opäť je to skvelá voľba, ak riešite povedzme pohybový aparát, kosti, kĺby, skvelá záležitosť. Ďalej, čo mi nedá, tak určite je Geroproline. Je to táto navonok takáto červená krabička, aj nám tam hneď eviduje alebo tak irituje, že čo by to asi tak mohlo byť. Geroproline je áno v 20% zľave, obsahuje zasa komplex vitamínov, ako sú horčík, ginkgo biloba, extrakt z vinnej révy, vitamín K2, rutín. Takže opäť všetko si to môžeme kúpiť osobitne alebo stiahnuť po jednom doplnku, jednu kapsulku denne a mať v podstate takú malú vitamínovú bombu, ktorá nám pomáha v našom krvnom obehu, v našich kognitívnych funkciách, v celkovej vitalite a v takej tej dlhovekosti. Takže určite mamičky, oteckovia, babky, detkovia, prastarí rodičia, je to úplne doplnok, ktorý potrebujeme práve na to, aby sme vedeli fungovať. Opäť, ako si to predstaviť v takom tom každodennom živote. Predstavme si mesto, v ktorom je nejaká infraštruktúra, cesty, nejaké elektrické vedenie. No tak rovnako funguje teda aj naše telo. Kým teda cesty sú priechodné, všetko je OK, tip-top, nič sa nedeje, elektrika svieti, všetko je paráda. Lenže keď zrazu vznikne nejaká dopravná nehoda, alebo nejaká zápcha, alebo sa začnú opravovať cesty, tak tá celá premávka sa spomaluje. Nedaj Bože sa pretrhne vedenie, tak teda nemáme prúd. No a práve takýmto spôsobom v našom tele si môžeme predstaviť aj ten krvný obeh, ktorý chodí alebo teda funguje ako taká dopravná sieť a zabezpečuje, aby sa ten kyslík a živiny dostali na to správne miesto v požadovanom čase, množstve, aby proste všetko fungovalo ako má. Opäť, nečakajme na to, že prídeme do toho stavu, že ja už nevládzem, už to nie je tak, ako to bolo kedysi a proste nestíham sám za sebou. Takže opäť je to niečo, kde vieme ako keby tak troška zastaviť ten čas, dopriať si viac vitality, viac energie a lepšie fungovanie nášho tela. Ďalej, čo tam určite mne vychádza ako najúžasnejšia akcia tohto leta, a to sú tieto náplastie Jotion Forte. Keď si zoberiete celý ten akčný balíček a prepočítate si, že v konečnom dôsledku viete len na tom jednom balíčku ušetriť 60 eur, tak mi to príde až úplne ako sen. Tieto náplasti, je tam, myslím, ten balíček nazvaný, že pohodlný pomocník pre váš chrbát. Áno, sú skvelé tie náplasti aj pri ťažkostiach s nejakým pohybovým aparátom, keď ma bolia, že chrbtica alebo kríže alebo proste niečo tak, ale tieto náplasti boli primárne vyvinuté práve, opäť vidíme tú vodu, na tie urogenitálne záležitosti, to znamená močové cesty, ľadviny a opäť vieme s ním zabrániť nejakým opakujúcim sa zápalom alebo nejakému rozbehnutiu zápalu močových ciest práve ich používaním. Sú to náplastie v balení, sú dva kusy. Vidíte, že je tam Forte. Keď si kupujete možno nejaké pirulky a keď je niekde napísané Forte, tak viete, že to znamená nejaký extra akumulovanú zložku, ktorá je fakt, že veľmi silná. No a proste tieto náplastie sú skutočne fakt mega silné a nabúchané. Majú až 19 aktívnych látok, pôsobia transdermálne, to znamená, lepíte tam, kde je tá problém, kde potrebujete, aby sa vám okamžite tá mega dávka tých bylín dostala na to správne miesto a podporila funkciu močových ciest ľadvín.
Takže vrelo doporučujem, tí, čo to práve riešite, si urobiť tie mega zásoby, lebo tiež je to jeden z produktov, ktorý na našom trhu už nebude dostupný. Takže až toto riešite, určite ich majte doma. Ale taktiež tieto náplasti viem, že teda mnohé avizovali, že používajú ich práve vďaka tomu Forte aj na nejaké bolesti iného charakteru ako močové cesty. No a viem, že taktiež sú veľmi dobré na posilnenie celkovej tej vnútornej energie, na nejaký nekľud, alebo práve naopak, keď potrebujete sa zbaviť takej tej negatívnej energie, tiež je to skvelá záležitosť práve tieto náplaste. Čo sa týka ich zloženia, obsahujú kadidlu, mirhu, gáfor, bazálku, boreol. Takže fakt je to nadúpaná náplasť, ktorá má neskutočné účinky na náš organizmus. Samozrejme, nenahradzujú tieto výživové doplnky nejakú liečbu. Sú to výživové doplnky, už aj názov nám evokuje, že je to doplnok k našej výžive a je to niečo, čo je v rámci prevencie, pomáha nám predísť nejakým tým ťažkostiam. No a čo som si sem ešte ja zaradila, sú veci, na ktoré ja sama potrebujem si ešte doplniť a sú to tieto dve akcie. Prvá z nich je vlastne kombinácia pri zakúpení 2 sprchových gelov. Dostávate aftershave, vodu po holení ako darček. Tu viete opäť v tomto balíčku ušetriť až 50% celkovej ceny. Tento sprcháč je vlastne 2 v 1. Vieme, že chlapi majú radi rýchle, praktické veci, to znamená jednu vec a umiem si s tým všetko. A práve preto Tianda vyvinula tento sprchový gel s koloidom striebrom, kokosovým olejom, kyselinou hyaluronovou, ktoré vlastne môže si s tým umyť aj pleť, aj vlasy, aj celé telo. Vďaka tomu, že obsahuje vlastne to koloidné striebro, pomáha bojovať aj vlastne s tým, že proste chlapi majú silnejší ten pot, povedzme tá aknózna pleť, alebo chlapi pracujú v takých prašných prostrediach, takže opäť skvelá záležitosť. Sama som ho vyskúšala, ten sprchový gel je taký, že už po osprchovaní máte pocit, ako keby ste boli aj rovno nakrémovaní alebo nakrémovaná. Tá pokožka je veľmi dobre zhydratovaná vďaka tej kyseliny hyaluronovej. No a ten aftershave je opäť skvelá vec, samozrejme hlavne pre chlapov, ktorí sa pravidelne, niektorí až denne holia. A tam opäť je to zloženie pantenol, allantoin, aloe vera. Opäť nám tú pokožku neobsahuje žiaden alkohol, to znamená, že aj pre citlivú pokožku tých chlapov nepáli tú pokožku, práve naopak hydratuje, regeneruje, dodáva v podstate ako keby aj takú náhradu nejakej tej starostlivosti o pleť, lebo vieme, že tí chlapi veľmi radi používajú nejaké tie krémiky, že im to príde také zženštele. Takže opäť je to vec, ktorú potrebujem aj ja doplniť do zásoby svojmu vlastnému manželovi. No a ďalšia akcia, čo tu je, čo je za mňa fakt, že skvelá, je práve ekodomácnosť. Veľakrát sa ma pýtate, že Kati, prosím ťa, a čo už len má saponát spoločné so zdravím? No, ja si myslím, že veľa. Lebo tak, ako dávame si výživové doplnky, aby sme žili zdravšie, že si kúpime ovocie, zeleninu, dbáme na toto všetko, hej, eko, bio, všetko pozeráme na každom štítku, čítame, už sme sa naučili, že si treba prečítať to zloženie zozadu, čo tam presne je napísané, ale ešte stále sme sa nenaučili si prečítať to zloženie, keď si kupujem saponát, že čo to vlastne obsahuje. A keď sa zamyslím, že s tým saponátom ja umývam hriad, hrnce, príbor, kde varím a potom to papá celá rodina, alebo čím vlastne zjeme tú večeru. A keď si uvedomíme, že keď si otočíme ten flakón a je tam ten veľký červený trojuholník, že asi to nie je moc zdravé. Takže ja si myslím, že práve tieto veci sú prepojené s tým, že žijeme zdravo a snažíme sa si dopriať veci aj z tohto hľadiska ekologické. Tento mydlový oriešok mne samej sa minul skrze toho, že som na ňo tak troška pozabudla, keďže viac menej používam naše kapsuly do myčky. Takže a ja si musím práve ešte túto akciu využiť a doplniť zásoby. On je vlastne ekologický tým, že je vyrábaný z plodov mydlovníka, sú to také malé gulaté oriešky a oni sa teda s vodou začnú peniť, hej, tak sa volá ten strom, že mydlovník. A z tých orechov sa vlastne vyrába tento saponát.
Je to opäť záležitosť, ktorá je čisto prírodná a viete ho použiť, je to silný koncentrát a viete ho strašne dlho používať. To znamená, otvoríte jeden a podľa mňa vám vydrží aj pol roka, kým ho celý miniete. Potrebujete strašne malé množstvo z neho. Skvelo sa s ním pracuje vo vlažnej alebo dokonca v studenej vode. Takže majú ho radi ženy, keď idú na nejaké chatovačky, stanovačky, kde nie je možnosť byť práve s tou teplou vodou. Vieme, že teda tá mastné povrchy alebo tie nejaké plastové dozičky sa veľmi ťažko umývajú od toho tuku, od tej masnoty a práve ten orešák to dokáže. Dokonca ešte krásne hydratuje ruky, takže ženy, ktoré riešia nejaké popraskané ruky, nejaké alergie na tie umývacie prostriedky, je to skvelá voľba. Taktiež sa dá používať na čistenie rôznych všelijakých záležitostí, okien, fľakov a tak ďalej. No a dokonca s ním prispievame na to, aby sme vysádzali les tiande, ktorý sa bude sadiť aj na Slovensku tento rok, 26. septembra v oblasti Valašskej Belej nedaleko. Takže týmto pádom vás pozývam, rezervujte si miesta, kľudne príde s celou rodinou, je to krásna, nádherná akcia, taká rodinná. No a k tomu vlastne dostávame túto handričku na umývanie riadu. Opäť je to handrička, ktorá je z mikrovlákna, ktorá krásne zadržiava čistoty či nečistoty aj na sucho, aj na mokro. Viete ju použiť nielen v kuchyni, ale taktiež aj v iných častiach svojej domácnosti. Jednu stranu má takú žilatkovitú, takú ako keby drôtenkovú, ale nepoškriabe vám to povrchy a druhá strana je úplne taká jemnučká, zamatová, ako taký plišáčik a krásnu absorpčnú schopnosť má. Takže za mňa je to opäť skvelá kombinácia. Ale ako vidíte v tom letáku, a teda v tej akciovej sekcii máme tam neuveriteľné množstvo všelijakých akcií, či už zlatý amarant tam je, ženšen na vlasy, na pleť, hadia rada tam je, piajolan je teraz v akcii, takže je tam toho strašne veľa. A až ani neviete, čo si z toho vybrať, čo by bolo práve vhodné pre vás. Ženské zdravie je tiež v akcii. Kľudne mi napíšte, veľmi rada vám s tým pomôžem. Som tu od toho, aby som vám vedela práve vybrať to, čo používate vy, alebo práve to, kde, v ktorej oblasti je pre vás tá prevencia dôležitá a chcete práve predísť nejakým predispozíciám, ktoré možno sú u vás dané skrze nejakej rodinnej anamnézy. Takže veľmi rada, vďačne vám pomôžem. Ďakujem vám krásne za čas, ktorý ste mi venovali, či už naživo alebo zo záznamu a prajem vám ešte nádherný zvyšok dnešného dňa. Majte sa krásne.